Čaute košúti, tu je ďalšie vydanie Leprovín, za mikrofónom vás zdraví Lepra a prepneme na takú, jak by som to povedal, takú letnú pohodičku, pravda, že viacerí ste mi hovorili, že táto relácia je viac menej taká retro relácia s retro kapelami a má to asi aj svoj význam, lebo viac menej ja si myslím, že medzi tými novými kapelami, ktoré teraz znejú všetky narovnako a na vlas hrajú tú istú muziku, pravda, že čas výnimkám, to nechcem uraziť ešte nejaké kapely, tak väčšina tej dobrej muziky sa linie len z tých starých rokov, pravda, že a to mi potvrdíte viacerí. Pravda, že mladí počúvajú úplne niečo iné a pre tých mladých práve toto, táto relácia je určená, aby trocha spoznali aj, čo bolo voľakedy. No a čo bolo voľakedy, to si hneď pripomenieme aj na začiatku a nebude to nič iné ako pecka kultová. Status kultovej kapely si získali viacerými spôsobmi, ale tento album, ktorý natočili, volá sa Svere Cúrival, pravda, že je to kapela Autopsy a ich mega hit z tohto albumu, takže Autopsy. We'll be right back.
Takže dovorali nám Autopsy. To bola ukážka z ich albumu Severe Survival, to bol ich debut. A bol to debut vlastne nahratý hneď ako Chris Rayford, bubeník a zároveň aj spevák tejto kapely, sa rozišiel s Chuck Schuldinerom, s ktorým natočil Scream Bloody Gore a potom sa každý venoval vlastne svojej kapele. A táto kapela je taká zaujímavá tým, že toto bol ich debut a toto bolo akože také, by som povedal, ich také top nahrávka, ktorú nikdy viac nezopakovali. Priblížili sa k nej niekedy, ale nikdy ju nezopakovali. A zaujímavosťou je aj vlastne to, že hneď druhý album Mental Funeral, ktorý natáčali, tak tá historka, keď dostali peniaze, proste dostali nejakých 9000 dolárov na nahratie. Oni nahrali ten album za 2 dni a zbytok peňazí, pravda, že prehúlili, zároveň aj štúdiu, pravda, že a tak znie aj celý album, proste to je zvukovo pre mňa osobne nepočúvateľne, hlavne keď si to porovnáte s týmto albumom. A chlapci viac menej sa už rozpadli, dali dokopy, pravda, že teraz zase fungujú, vydali aj nový album, ktorý, priznám sa, že som sa bál si aj pustiť. A ja si chcem zachovať takto, že hrali túto geniálnu muziku. No, toľko bolo filozofiou Autopsy. A prejdeme, keď už sme pri tých nespoľahlivých hudobníkoch, tak máme ďalšieho jedného. A jedná sa o už neexistujúcu kapelu a pravda, že mŕtvého člena Anal Kant, tiež to bola úplne zbesilosť grindová, grindnoisová legenda. Pustíme si ich najväčší hit. Ani si nelámali hlavu, aby tomu vymysleli názov, volali to Radio Hit. A potom si ešte niečo povieme o nich. Takže to boli grindnoisový Anal Kant, už neexistujúca legenda a dosť kontroverzná legenda, lebo fakt k ním sa viaže veľa takých negatívnych vecí, ale postupom času, keď si to človek nechá uležať v hlave, tak vlastne mu vyjde len z toho to, že toto bolo čiste o provokácii a tu teda ich vokalista už nebohý Seth Putin dokázal robiť na 100% a tie šialené fotky z koncertov, ktoré určite ste videli aj vy na internete, to je proste k nezaplateniu. Nebudem to tu komentovať, o čo sa jednalo. Pravda, že ostal závislý na heroíne, čo mu potom sa z toho nejako dostal, ale nakoniec myslím si, že zomrel na infarkt a bol už úplne mimo. Potom nejako sa dal, že bol z neho nácek a Kristus vie, čo keby prišli Mongoli, tak je z neho Mongol, tak to už proste všetko, ale toto je následky toho jeho neurvalého spôsobu života a takisto aj drog. Veľa ľudí ináč potom heroíne ako začne byť nácek, ako si všímam na tejto scéne, no ale tak to je už debata na iné. Takisto zaujímavosťou je, že kapela potom prestala fungovať, aj gitarista Josh Martin napríklad, ten tiež sa dostal na titulky, ak sa hovorí,
lebo tiež bol mega provokatér a napríklad si pamätám nejakú historku, bola že na koncerte Kiss proste toľko hecoval a nadával tomu Gene Simonsovi, že ten proste prerušil koncert a chcel sa s ním byť. Takže a tento spomínaný gitarista zase sa preslávil tým, že svojou smrťou zomrel takisto nedávno a zomrel tak, že proste v nejakom nákupnom centre, v nejakom food courte alebo kde to bol, sa najedol a proste skočil hlavičku dole z toho poschodia. Tak odišiel úplne štýlovo, ako aj muziku hrali. A momentálne na značke Fakofendaj Records, čo je vlastne Gulio z Cripple Bastards, tak tam vychádza taký mega pak LPčiek a všetkého možného, čo bol Gulio známy fanatik do tejto kapely, tak zozbieral všetko, volá sa to takto sprízračne, že Early Shits, a vydal to teraz a ja sa to aj bojím kúpiť si, ale možno sa raz osmelím. No, zmeníme štýl, zmeníme polohu a tentokrát zavítame domov a toto je ďalšia moja obľúbená kapela, jedna z mála tých slažových kapel, ktorí hrajú u nás a robia to velice dobre, naživo sú parádni a volajú sa Old Tomb a toto je ukážka z ich poslednej nahrávky Phantom Hour. Takže toto nám dohrali Old Tomb z najkrajšieho mesta na Slovensku, z Galanty, a teraz ostávame troška ešte v takom death metalovom šungu a teraz si pripomenieme Poliakov Perside, určite viacerým, pravda, že je táto kapela známa, jedná sa o starú kultovú záležitosť. Chlapci, už mám taký pocit, že asi ani nefungujú, lebo oni fungovali od roku asi 92, vydali nejakých 8 albumov, aj dosť húste koncertovali po našich Luchohách a Hájoch, hlavne v Čechách sme ich mohli vidieť na festivaloch.
ale teraz nejako zalahla plník zem, bol ako o nich moc nepočuť, takže neviem, čo sa s nimi deje, ale my si ich vlastne pripomenieme, lebo poľské kapely, väčšina sú celkom kvalitná, aj táto bola fakt kvalitná záležitosť. A my si teraz púšťame niečo vlastne z ich predposledného albumu, ten posledný nemám k dispozícii. A tento posledný album sa volal Just 5. A toto sú dve ukážky z toho, takže Per Side. We're gonna go, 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 we're gonna go
Takže to boli starí fotrikovci z Polska Perside a to bola ukážka, vlastne to je ukážky z ich albumu Just Five. No, dáme si také letné rošošo, ako sa hovorí. Takže moja nevydaná kompilačka z randomných kapiel, budem ju aspoň takto púšťať, už som minule púšťal niečo od Shiva Yoga. A takisto teraz vám pustím ďalšiu vec, čo mala byť na nej. Táto mala byť od kapely Agatocles a oni tiež natočili pár takých srandovných skladieb a jednu ponúkli na túto kompilačku. A táto skladba má názov Erase to Face a toto sú Agatocles. Takže dohrali nám Agatocles a to bola skladba Erase Your Face. Tak ako sme sa nadeli na túto horúcu summer vlnu. A teraz si troška zatrešíme a premiestníme sa do Banskej Bystrice, kde pôsobí kapela Acid Force. Chlapci vydali jeden album Atrocity for the Last a tak ako vydali jeden album, predtým nejaké epičko, potom sa rozpadli na jeden čas, ale teraz akurát som čítal, že zase sa dali dokopy, zase sú aktívni, že im držím palce, že niečo z toho asi aj bude. A nejaký single mali, neviem, ešte som ho nepočul. Tento album, ktorý vydali, ten je celkom parádny a je to taká, by som to ja osobne nazval kópia Municipal Waste, ale zase Municipal Waste je kópia všetkých 80-tych rokov, všetkých kapiel, čo vtedy existovali, zhmotnené do jednej, takže to je také diskutabilné, ale každopádne táto kapela naživo bola fakt perfektná a takisto aj ich muzika je fakt perfektná, ale o tom sa môžete presvedčiť aj sami, takže Acid Force a Atrocity for the Last. Don't fuck off your guns. Did you get a girl? You're a lot. You're a lot of black.
To dohrali Acid Force z Banskej Bystrice a znova sa dali dokopy, takže čakajme od nich niečo, čakajme ich na pódiach, dúfam, že to chlapcom vyjde, držím im palce. No a prejdeme k našej už tradičnej rubrike. Vykap si svoju mŕtvolu. Takže tentokrát budeme vykopávať mŕtvolu z Maďarska a jedná sa o legendárnu grindcoreovú kapelu Intensa Agonizing, ktorá pôsobila od rokov 1990 a s prestávkami až do nejakých, do nejakého 96. roku. Bola to jedna z prvých formácií, pravda, že úplne za prvú kapelu, čo v Maďarsku začala hrať takýto extrémny metal, sa považuje Live Discussion kapela, ale Intense Agonizing to vlastne vytunili úplne do totálneho extrému. Prvý demáč im už vyšiel v roku 1991, potom nasledoval album, ale ešte nejaké dva demáče, mali aj splitko jedno,
ale potom vyšlo jediné jedno album Beginning of the End a tento album už nebol síce tak intenzívny, ale bol ešte akože parádny na tú dobu. Potom sa kapela, nie že rozpadla, ale pravda, že začala tam nevraživosť, začali hádky, dosť tragicky sa potom aj, tragicky, ja som nazval tak dosť netradične sa rozišli, keďže normálne hrali koncert a uprostred koncertu proste gitarista zahlásil, že kapela končí, čo ostatní pozerali na neho, že ako o čom to rozpráva, ale on už bol rozhodnutý proste, že bude pokračovať ďalej. Tak sa kapela rozdelila, niektorí členovia odišli. Potom vznikla kapela Intense, tá už natočila aj album, ale už to bolo také, nemalo to nič spoločné s tým prapovodným duchom tejto kapely. A chlapci vtedy robievali koncerty v legendárnom klube Feketejuk, čo je vlastne v preklade Čierna diera. A začiatok 90. rokov predsa každé jedno mesto malo takýto legendárny klub. To viete aj sami, to je jedno, odkiaľ pochádzate. Všade ste mali nejaký rokáč, alebo ani to nemôžem to nazvať ani rokáč, lebo to bolo miesto, kde sa stretávali mladí. Hrali tam kapely, to bolo hneď po tom prevrate, keď tam človek cítil to vlastne to uvoľnenie, vôbec to, tá sloboda prejavu, ale momentálne sa to všetko zvrhlo do slobodu peňazí, takže nedá sa to už nazvať takou slobodou, ale tie začiatky 90. rokov, tej prvej kluby, to bolo fakt ako pecka. Nitre bolo pravda, že vrštať a v každom meste, keď určite viete mi vymenovať milión klubov z každého mesta. No, ale späť ku kapele. Takže táto kapela mala aj také indície, že prerazí do zahraničia. Dokonca im zľuvu ponúkali spomínaný Wild Rage Records, čo odmietli, pravda, že už kvôli zlému renome tejto firmy. Ale chlapci to potom nejako aj zbalili. Ja som osobne v kontakte s gitaristom ešte stále teraz, takže je to už takisto taký starý páprda ako ja a občas si píšeme a zdravíme sa a podpichujeme sa. Napríklad na túto reláciu mi povedal, že máš tak veľa voľného času a ja som povedal, že áno, mám tolerantnú priateľku aj rodinu. Takže k tomu to asi toľko a teraz pustíme, pravda, že ukážku podľa mňa z ich najlepšej nahrávky a tá sa volá Soul Locked in Flash, pochádza z roku 1992 a vyšlo to vo forme kazety a chlapci doteraz odmietajú to vydať na nejakom CD-čku alebo aspoň znova na kazete, proste sú tvrdo proti tomu, takže možno ich raz presvedčím. Uvidíme. Intense Agonizing Soul Locked in Flash. But more, but more, but more.
Takže dohrali nám Intensa Agonizing a toto bola ukážka z ich demáču Soul Locked in Flesh z roku 1992 a sami ste mohli cítiť ten tlak, lebo toto bola na tie roky fakt pecková nahrávka, úplne toto valcovalo všetko možné a týmto si získali aj sympatie. No, zostávame ešte, čo sa týka
výslovnosti v týchto vodách, lebo ďalšia kapela pochádza z Fínska a volajú sa Psychoanalysi. Mohli ste ich aj zaregistrovať na Obscene, asi v 2017 sa mi zdá. Takisto tu brázdili spolu pódia s ďalšou maďarskou krastovou legendou Human Error a takisto je zaujímavé na týchto kapelách, to, a hlavne špeciálne na týchto škandinávskych, švédskych aj fínskych, že oni si nelámú hlavu s tým, aby proste urobili anglický názov kapely, anglické texty, anglický názov albumu. Všetko si to robia v rodnej reči a myslím si, že tak by to malo byť. To jedine my sa tu musíme s tým trápiť a presvedčať niekoho, že sme dobrí. A takisto vezmite si, že aj ten názov proste kapely je vo fínštine. A kapela je takisto známa. Plno takýchto kapiel proste funguje. A dúfam, že raz to sebavedomiek aj u nás narastie do takého bodu, že si to budeme robiť už všetko vo vlastnej reči, aj keď prvé lastovičky už pravda, že fungujú. No a teraz si pustíme hneď nejaké tri ukážky z ich mixu Crust Grind, punk, hardcore, všetko, na to Fíni majú proste recept dobrý. A ukážka je zo Splitka z Human Error, takže fínsky Psychoanalysi. Hetkessä suuretusti.
Takže toto nám dohrali fínsky psychoanalýzy a to bola ukážka z ich splitka z Human Error. A my sa už zostávame vlastne už na záver nášho podcastu, takže tí, čo ho sledujete a obľúbili ste ho, kľudne tam môžete dať aj nejakú odozvu. Tí, čo sa s tým stretávate prvýkrát, takisto môžete dať odozvu. Som otvorený pre všetky návrhy, kritiku, nemám rusovský syndrom, takže kľudne píšte, nejaké aj kapely sa môžete kľudne ozvať, máme na to aj mailovú adresu leproviny.podcast@gmail.com a asi myslíte, že viete toto lepšie robiť, nech sa páči, môžete si takisto urobiť svoj vlastný podcast, ja budem len rád, a lebo dobrého nikdy není dosť a nemusíte sa cítiť tak zbytočne ako napríklad nejaký SBS-kár na zraze kúzelníkov, ale môžete takisto dokázať svetu, že má to zmysel a ľúbite túto muziku, ste do nej fanatík a možno takisto aj ja spoznám ďalšiu dobrú kapelu, o ktorej som vôbec nevedel a myslím si, to je účel aj tejto relácie. No a keď sme už pri dobrých kapelách a zaujímavých, tak na záver, pravda, že nesmie chýbať táto kapela, tu som si tiež skovával na záver, že si ju niekedy pustíme, jedná sa o kapelu Exit 13 a toto je fakt pecka album a pecka projekt, o tom sa môžete presvedčiť aj sami, takže čaute košúti. People of Earth, attention. People of Earth, attention. Fighting wars, human beings, let us die no more.
times peso. I enact a frazzled but calming mood, plants firing my brains across this now free land. Your choice is simple. Join us and live in peace, or pursue your present course and face obliteration.